My máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, aj kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Zažili ste už niekedy, že vás bolí tvár? Bolesti tváre v niektorej fáze života prežije až pätina, to znamená 20% ľudí. Sú často veľmi úporné, nepríjemné a majú rôzne príčiny. Ja sa volám Marcela Fuknová, toto je podcast JOJ zdravie a dnes sa budeme rozprávať s algeziologom, pánom doktorom Ireneušom Prevlockým práve o bolestiach tváre. Vítam vás u nás, pán doktor, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Pán doktor, ja som povedala to jedno číslo, teda, že až pätina ľudí sa stretne s tým, že ich z nejakého dôvodu bolí nejaká časť tváre, naozaj niečo na tvári. A vy ste povedali, že je to tak a že až 40% tých bolestí má jednu konkrétnu príčinu, ale tých príčin je veľmi veľa. Poďme si možno skúsiť cez ne prejsť a poďme si tie najčastejšie, alebo teda dajme tomu aj všetky povedať. Že čo teda môže spôsobiť, že nás bolí tvár? Čiže prvá vec, samozrejme, čo nás nápadne, keď niekto myslí bolesti tváre, sú bolesti zubov. To je prvá vec, to je jasne, to je najčastejšie. Každý z nás si to zažil zrejme v nejakej podobe, nemusí to byť konkrétne zub, môže byť to zub na dreň, môžu to byť papíry medzi zubami, medzizubné priestory, aj pri jedle, keď sa nám dostane nejaké vlákna medzi zuby, tak začne to bolieť. To je jedna vec, ale zhruba 20% ľudí, 40% ľudí sumarne, čiže 20% a 20% má bolesti buď temporomandibulárneho klbu, to je spánkovo-sankový klb, alebo bolesti žuvacích svalov. Uh-huh. Čiže 40% ľudí má tieto ťažkosti. Ako to vzniká? Ten spánkovo-sánkový klb, to ano. Je taký celkom ako slovná hračka, ten sa nachádza kde? Ten sa nachádza tam, presne. Tu niekde pri uchu. Áno, pri uchu. A môžeme veľmi často si to pomýliť s bolestiami, ktoré vychádzajú z ucha, z vonkajšieho zvukovodu. Ovšem, tieto bolesti sú charakteristické tým, že sa môžu zhoršovať pri žúvaní, aj pri zichnutí napríklad. A najčastejšou príčinou bolesti sú degeneratívne zmeny v tom klbe. Keďže je to klb, môže byť tam v kľude aj zapalové zmeny, ktoré aj sú, ktoré môžu prechádzať potom do artrotických zmien, čiže už sú poškodené chrupavky, je tam poškodený, je tam taký krúžok medzi tými dvoma súčasťami, čiže spánkovou a sánkovou. Aj ten môže byť poškodený alebo prasknutý, ten môže vyvolať, to je taká chrupavčitá časť v podstate, ako meniskus napríklad v kolene. A toto všetko môžu, tieto všetky časti môžu spôsobovať bolesť. Čiže toto sú hlavné príčiny. Samozrejme, môže byť aj po úderoch. Boxery, keď dostanú opakovanie, nieraz majú bolesti práve temporomandibulárneho klbu. Čiže prispievajú k tomu aj takéto úrazy naozaj, áno. Že človek niekedy dostane do tej sánky alebo teda do tej časti. Ďalšou možno takou príčinou je, vy ste spomínali tie bolesti žuvacích svalov. Áno. To vzniká ako? Predpokladám, že je to škrípaním zubov. Je to škrípaním zubov. Bruxizmus. Nie je vyslovene to len a výlučne škrípanie zubov. To škrípanie zubov je tým vonkajším prejavom, ktoré vidíme, ale je to zatínanie svalov. V noci neovládame v podstate, a keď niekto má sklon k tomuto, k škrípaniu zubami, tak ráno sa budí s tým, že ho bolia. Mm-hmm. Bolí ho vyslovene sánka z jednej a z druhej strany. No a okrem toho, že má bolesti, samozrejme vzniká aj obrusovanie zubov. To je ďalšia vec, to je veľmi nepríjemná. Čiže to veľmi často prvým lekárom, ktorý rieši tieto problémy, je
zubár, ktorý buď dáva dlahy, alebo nejakým spôsobom, najčastejšie práve dlahami, snaží sa ovplyvniť. Ďalším krokom k tomuto, keďže ešte dopoviem to, že čo je príčinou, okrem toho, že je to v noci, to môže byť aj cez deň. Cez deň, keď niekto v strese, môže zatínať zuby a potom si to uvedomí niekedy po niekoľkých hodinách, keď je v dlhodobom strese, že v podstate ho bolí, bolí ho žuvacie svaly, bolí ho sánka z obidvoch strán. Takže príčina... Majú to aj ľudia, ktorí veľa rozprávajú napríklad? To nie, veľmi to nie. Takisto, je to, tí, je to ktorí... skôr také podvedomé. To je podvedomé, lebo takisto, keď zatíname, tak ten sval je v jednej polohe, v jednej pozícii. Je stlačený a samozrejme nie je adekvátne prekrojený. Nedostáva sa tam dostatočné množstvo krvi, nedostáva sa dostatočné množstvo kyslíka, nedostáva sa dostatočné množstvo živín. Tým spôsobom ten sval trpí. A v tomto prípade riešením tohoto stavu je aplikácia botulotoxínu. Je to štandardná metóda, ktorá sa používa v takomto prípade, keď má niekto takéto ťažkosti. Samozrejme, nemôžeme toho botulotoxínu pichnúť tak veľa, alebo podať tak veľa, že by ten pacient prestal byť schopný otvárať ústa, byť schopný žuť čokoľvek. Čiže dáva sa len primerané množstvo, adekvátne k tomu. Tým potrebujem samozrejme u mužov viac. Muži majú viac vyvinuté žuvacie svaly. Silnejšiu sánku. Už je to o niečo menej. Uh-huh. Ďalšou súčasťou tej terapii je bukálna masáž. To znamená, cez ústa a masírujeme cez ústa a palcom teda cez ústa, z druhej strany ostatnými prstami masírujeme túto časť, čiže masírujeme aj sval, masírujeme aj túto oblasť, práve preto, že sme docielili prekrvenie tejto oblasti a vyplavenie sa tých metabolitov, ktoré nechceme, že by tam boli v oblasti tých žuvacích svalov. Vlastne zaťažujú. Vedia si ľudia robiť tú masáž aj doma? Vy keď ku vám prídu, tak ich inštruujete? Alebo je to vyslovene odborná vec a musí sa to robiť naozaj? Isté, na začiatku je to odborná vec. Uh-huh. Je otázne, či niekto bude vedieť. Dá sa to naučiť, samozrejme. Uh-huh. Ale musia prísť minimálne, vyskúšať si to raz, druhý, tretí, že by vedeli, ako to majú robiť. Takže robia to ľudia, ktorí sú školení. Aj u nás v našej firme teda sú dievčatá, ktoré sú vyškolené, ktoré vedia to spraviť. Keď sme hovorili teda o tom sánkovom klbe, keď ľudia majú problémy s týmto klbom, či už z dôvodu, aký ste spomínali, že teda sú tam artrotické zmeny, alebo je tam nejaký zápal. Ako sa rieši toto? Prvá vec je diagnostika, čiže musíme zistiť, či tam je príčina. Ak zistíme, že je tam príčina, následné možnosti sú také, že buď sa aplikujú na štandardne liečba, konzervatívna liečba, to je ako prvý krok. Dajú sa lieky s protizapalovou zložkou, analgetika s protizapalovou zložkou, od toho sa začína. Ďalšia možnosť je taká, že aplikácia do toho klbu liekov, najčastejšie takých, ktoré majú protizapalový účinok. A samozrejme... Kortikoidy, predpokladám. Kortikoidy najčastejšie. A samozrejme, diagnostika nie je len, že pozrieme sa na rentgen, pozrieme sa na magnetickú rezonanciu, ako to vyzerá, a robí sa artroskopia toho kĺbu. To robia zubári s veľmi takým tenkým inštrumentárium, že by nedošlo k poškodeniu toho kĺbu. A keď treba, tak odstrania tie veci, ktoré sú poškodené. A v podstate ďalšia terapia už tiež je konzervatívna najčastejšie. My, čo sme si ako deti prežili mumps, my sme tu predtým spomínali aj zápal slinných žľaz. Že to môže byť takisto problém. Áno. Zápal slinných žľaz môže byť vyvolaný infekčnou príčinou, to je jasné. Môže byť nejaké sialolity, to znamená kamienky, ktoré sa nachádzajú v slinných žľazách. No, v slinných cestách teda. Áno. Cestách, ktoré ide, ktorými sa dostávajú sliny von. No a mnohí prekonali mumps, aj ja, mám pekné snímky, ako som vyzeral vtedy, ale ako dieťa. U dospelých je to problém, lebo môže dojsť k sterilite muža, keď sú poškodené. Čo spôsobiť neplodnosť, áno. Neplodnosť, presne tak.
Takže, ale to sa, ten zápal dá sa diagnostikovať. Tak v MOMS je dosť charakteristický. Iné infekčné zápalové dajú sa zistiť pomerne dosť jednoduchým. Pritlačí sa, je to teplejšia tá oblasť, citlivá na dotyk. Keď sú sialolity, či niekomu sa tvoria kamienky v slinných cestách, to už potom treba nasondovať, to zase robia najčastejšie buď zubári alebo ORL lekári, alebo operačne dokonca. No a tým spôsobom sa spriechodní slinné cesty a problém je odstranený. Môže byť dôvodom, dajme tomu, aj nejaké zápalové ložisko v sánke? Býva to? Áno, to už sa dostávame do ďalšej skupiny. Uh-huh. Ďalšej skupiny problémov, teda je bolesti. Akým je jednak zápal v úvodzovkách, čo ľudia nazývajú zápal trojuholného nervu. Je to neuropatia v podstate toho trojuholného nervu. Niekde v priebehu toho nervu, alebo niektorej z vetiev. Sú tri vetvy trojuholného nervu. Prvá do oblasti oka, očnice, druhá do oblasti sánky, to je tretia, ale do oblasti hornej čelusti. Jasne. A tretia do oblasti sánky. Začneme najprv od toho, kde sa to začína. To znamená, v mozgu je jadro toho hlavového nervu a keď veľmi blízko sa nachádza tepna, ktorá v podstate stále dráždi to jadro toho nervu, môžu vznikať bolesti. To treba riešiť operačne. Neurochirurgovia oddelujú v podstate tú tepničku od jadra. Čiže skutočne nervu. Niekedy je to taký problém, že naozaj treba takúto operáciu, aby sa tá tepna oddelila od toho nervu a nedraždila ho. Áno, to je jedna možnosť. Potom druhá možnosť, že je niekde v oblasti výstupku alebo už na periférii samotnej nejaké zmeny, ktoré sú chronického charakteru a stále draždia ten nerv. V prípade dolnej čelusti, sánky, môžu byť problémy vnútri sánky. Mm-hmm. Volá sa to nikot, je taký syndrom, kde sú poškodené dutinkové alebo dutinky v sánke. Čiže sánka má nejaké dutinky? Sú tam nejaké... Tak sa to volá. Nie je to nejaká kompaktná kosť, ale... Sú tam proste každá, takéto naozaj. Tak ako každá kosť má čas svojou spongioznú a čas kortikálnu. Tá kortikálna je tuhá, pevná, tá zaistuje nám stabilitu a tá spongioza má ostatné funkcie, napríklad tvorbu, krvotvorbu a tak ďalej. Takže a tam je môže práve robiť problém. A tam môžu byť problémy. Tam sa môžu dostať baktérie, a to aj aerobné, aj anaerobné baktérie a draždiť stále ten trojuholný nerv, tú vetvu. To môže byť v dolnej čelusti aj v hornej čelusti, také isté problémy. Robia sa aj také testy, lebo niekto vie presne povedať, že v ktorom mieste to je, čiže dá sa spraviť aj test, to robia práve zubáre najčastejšie a či je tá príčina tam alebo nie. Operácia niekedy je potrebná, je dosť radikálna, to znamená, že doslova do písmena sa vyškrabe tú časť sánky alebo časť hornej čelusti, kde je problém. To sa posiela potom na histológiu a preto vieme, čo tam je, že sú tam aj baktérie, sú tam degeneratívne zmeny, ale zase treba to spraviť potom, keď sa spraví test. Čiže najprv sa spraví test a RTG zobrazenie je tam, ale treba vedieť, čo treba hľadať. Čiže dá sa to zistiť. Dávajú sa antibiotika, keďže sú tam baktérie? Áno, dávajú sa antibiotika, samozrejme, dávajú sa antibiotika. Aj pod antibiotickým krytím sa robí celá tá operácia, čiže niekto musí mať širokospektrálne antibiotika v tomto prípade. Najčastejšie sa tie baktérie dostanú buď so slinami, alebo zo slin, alebo po nejakej extrakcii, alebo keď niekto má nejaký apikálny váčok, z toho váčku sa dostanú. Čiže môže sa to naozaj stať, že dajme tomu pri trhaní zuba, že skutočne sa tam tie baktérie dostanú a bohužiaľ teda vznikne takýto problém. Ale vy ste povedali jednu zaujímavú informáciu, že zápal v úvodzovkách trojuholného nervu neexistuje, že je to bolesť na inom podklade vlastne. To je neuropatická bolesť, čiže je poškodené, buď je stále dráždenie toho nervu na periférii, alebo nejaké iné poškodenie priebehu nervu, to je neuropatická bolesť, čiže v samotnej podstate aj samotné názvy, je to bolesť priamo
ktoré je následkom poškodenia nervového tkaniva. Sú to intenzívne bolesti? Čo hovoria ľudia? K čomu to prirovnávajú? Veľmi. Ako je to, je to veľmi, zlé bolesti? Áno. Sú to veľmi kruté bolesti, veľmi často. A štandardne ako prvý je konzervatívna liečba, to znamená, že najprv sa dávajú antidepresíva, antiepileptika. To je až také silné. Na neuropatickú bolesť, áno. Samozrejme, môže byť tak, že treba dávať aj opiaty. V takomto prípade, že by sa utlmilo, len tie opiaty, bohužiaľ, silné opiaty tlmia kompletne celého človeka. No a tí pacienti naozaj veľmi, veľmi trpia. Potom ďalšou terapiou alebo ďalšou možnosťou terapii je radiofrekvenčná ablácia po predchádzajúcej diagnostike, že sme zistili, áno, tam je príčina. Čiže je to a vieme teda pozavieť, na tej periférii, nie v tom áno, mozgu? Áno, vieme zaviesť do oblasti nervového ganglia, zvuku buniek, odkiaľ vychádzajú tieto tri vetvy. Dáme lokálne anestetikum, samozrejme pod rentgenom alebo pod CT. A keď prestane bolesť, tak môžeme spraviť radiofrekvenčnú abláciu, to znamená, zohrejeme túto oblasť na maximum 70 stupňov, čím poškodíme, prerušíme nervy, ktoré vedú bolestivé stimuly. Ostatné nervy zostávajú. Samozrejme, môže byť tá strpnutie, lebo hrúbka tých nervov, ktoré vedú bolestivé stimuly, je veľmi podobná hrúbke nervov, ktoré prenašajú v neme dotyku, ale tie sa regenerujú oveľa rýchlejšie. Jasné, čiže v podstate v tomto prípade to prerušenie toho nervu, tej dráhy pomôže, pretože toho človeka to prestane bolieť. Funguje to na celý život, alebo toto je zákrok, ktorý treba opakovať v nejakom časovom intervale, lebo nervy sa regenerujú. Nervy sa regenerujú, bohužiaľ, to znamená, že po istej dobe, aspoň po prvom ráze, tí pacienti chodia, občas... No, obvykle neskôr ako po 3-4 mesiacoch najskôr, ale bežne je to ten až 12 mesiacov, či až rok majú tí pacienti vyriešené problémy, alebo tie bolesti sú minimalizované. No a potom treba opakovať. Obvykle je to tak, že po niekoľkých rázoch už dojde k tomu, že dojde k trvalému prerušeniu toho bolestivého kruhu bolesti, ktorý tam je. Alebo zmenia sa podmienky na periférii a tým spôsobom tie bolesti už nie sú také. Samozrejme, ďalšia možnosť je gamma nôž. To je tiež, ale mali sme aj pacienta, ktorý bol po gamma noži, čo je aplikácia, presná aplikácia do oblasti toho ganglia, toho sluku buniek, odkiaľ vychádzajú jednotlivé vetvy, ale mal bolesti aj tak, aj tak, potom museli sme ho riešiť aj tak my. No, bohužiaľ, to je medicína, nevždy všetko je jednoznačne jednoduché a dá sa spraviť aj hneď. Jasné. Existujú tam, dajme tomu, aj fantomové bolesti? Že už by to nemalo byť a boli to? Fantomové bolesti až tak nie. Fantomové bolesti bývajú skôr, keď sa prerušia nervové dráhy natvrdo, ale tie, ktoré prenášajú nám pocity aj dotyku, môžu byť aj pocity bolesti. A ako správne ste povedali, že môžu byť fantomové bolesti u tých pacientov, ktorí dlhodobo mali predtým bolesti, to napríklad trojkladného nervu, môžu byť. Áno, tak som to myslela, lebo tí ľudia skutočne trpia dlho a keď sa to stane, tak ono to tam v podstate už nebolí, ale ich to bolí ešte. Jasné, a tie fantomové bolesti môžu byť generované troška inými nervovými vláknami, lebo tie máme dva druhy, jedny hrubšie, jedny tenšie a keď sa prerušia tie hrubšie, potom je problém. Ale zase dobrá správa je, že aj týmto ľuďom sa dá naozaj účinne pomôcť. Dá sa pomáhať, samozrejme. Nemusia v podstate naozaj tak veľmi trpieť, ako títo ľudia skutočne ich tie bolesti naozaj súžujú. Ďalší prípad, kedy človek má problém s tvárou, sú ľudia, ktorí povedia, že ofúklo má a dostanú obrnu tvárového nervu, alebo teda poškodí sa nejakým spôsobom tvárový nerv. Neviem, či to je úplne ofúknutím, ale možno, že by ste nám o tom vyvedeli povedať viac. Čo sa vtedy deje a bolí to? Práve to je zaujímavé, že bolie to boli veľmi, veľmi zriedkavo. To znamená, niekto ráno sa zobudí a má padnutú jednu polovicu tvára. A nie je schopný to ovládať. Volá sa to belová obrna a tam je príčin, teda je niekoľko, ale najdôležitejšia terapia, ten pacient musí dostávať kortikoidy potom tak, že by sa docielilo
že by tie zmeny, ktoré tam vznikli, sa vrátili do pôvodného stavu. A čo sa tam vlastne stane? No, dojde k poškodeniu tvarového nervu. Tým spôsobom ten tvarový nerv neplní si svoju funkciu. To je zmiešaný nerv, aj motorický, aj senzitívny, čiže tým spôsobom práve tá obrna je tam, že padne nám tvár. No, ako pri každom jednom neuropatickom poškodení, bohužiaľ v tom prípade je to veľmi nepríjemné pre tie ľudí. Príčinou môže byť infekcia? Alebo čo? Môže byť aj infekcia. To ofuknutie ani až tak veľmi nie, ale veľmi často nevieme, nepoznáme príčinu, bohužiaľ, obne. A keď ste hovorili o tom, že vy teda viete v prípade naozaj bolesti toho trojklaného nervu ten nerv nejakým spôsobom prerušiť a vyradiť ho z činnosti, viete to tuto naopak možno nejako nastimulovať? To už asi také jednoduché nie je, aby tie nervy fungovali. To nie je také jednoduché. Tam treba v podstate odstrániť príčinu, ktorá je najčastejšie nejaká zápalová reakcia v priebehu tohto nervu. A ide o to, že sme tam dostali kortikoidy, že by tie zápalové zmeny, ktoré sú tam, sa vrátili. Čiže tam ide o to, aby to ochrnutie ustúpilo vlastne, aby tie nervy začali fungovať. Myslím, že pri límskej borelioze sa to stáva niekedy pri rôznych neuroinfekciách. Áno, presne to, tak. To existuje. Ono tá tvár, keď si to tak ale človek zoberie, je dosť taká komplexná, že sú tam kadejaké dutiny, je to rôzne poprepájané a že keď ku vám niekto príde a povie, že pán doktor, že tu ma bolí, stáva sa vám, že mu poviete, že ale tá príčina je niekde inde na tej tvári? Môže byť. Môže byť aj takto. Napríklad môžu byť bolesti glosofaringálneho nervu, kde niekto si myslí, že bolí ho hrdlo, ale v reále má poškodený alebo utlačený ten nerv vzadu, ktorý je výbežok. Na rentgene je to vidno, že keď je veľmi predĺžený, potom môže dojsť k tomu, že tlačí na ten glosofaringálny nerv a vznikajú bolesti. Vzniká stále dráždenie. To znamená, že tí ľudia to cítia ako bolesť hrdla? Bolesť hrdla, bolesť v oblasti mandly. Keď obojstranne, tak aj obojstranne to je. No samozrejme, a vylúčiť aj infekčnú príčinu, či nie je tam, ale teraz spraviť aj rentgen, klasický snímok, či ten procesus tyloideus, tak sa to volá, nie je veľmi dlhý a netlačí. Teda predpoklad je, že tlačí, my nevidíme ten nerv, ale keď je dlhý predpoklad, a tlačí je taký, na tlačí. Na ten nerv, priamo. Aha, čiže to, čo je dlhé, tlačí na nerv. A to, čo je dlhé, je ten výbežok, ktorý... Áno, proces stylenie, to je... To je skrátka nejaký výbežok. To je výbežok, ja sa ospravedlňujem. Nevadí. Čiže slovenský názov si nepamätám. Jasné, takže je to v podstate toto. Ako sa rieši toto? A ten výbežok sa z ničoho nič predlží, alebo ako sa to stane? Niekto môže byť mať to geneticky podmienené. Že ten výbežok má veľmi dlhý a môže dojsť k osifikácii šľach, ktoré tam sú. Čiže toto je ďalšia príčina. Čiže to ako keby spevnie sa to tak vystúži a vtedy to začne bolieť. Áno. Lebo to zasahuje ten nerv. A čo sa robí vtedy? No, zase teraz zistiť príčinu, spraviť pokiaľ je ten nerv draždený a dovtedy ten dotyčný nemá žiadne problémy, teda do tej oblasti zaviesť ihlu a podať lokálne anestetika, to je prvé, čiže spraviť diagnostiku. Potom môžeme aj terapeuticky podať tam kortikoidy, takže by došlo k odstraneniu zápalovej reakcii. No a pokiaľ to nepomôže, končí sa operačným riešením, skrátením toho výbežku. Čiže sa to v tom prípade musí skrátiť, len možno často naozaj aj ľudia, ktorí chodia s tým, že neustále ma bolí ma hrdlo a nevedia im nikde nič nájsť, tak možno, že jedna z možností je naozaj aj to, že je tam takýto problém a treba si to ísť dať zistiť. Môže byť, ale nie je to často, je to veľmi zriedkavé. Čiže je to jedna z tých, málo som byť. Keď tie bolesti tí ľudia majú a hovorili sme o tom, že sú naozaj často intenzívne, veľmi nepríjemné, že skutočne doslova im znižujú kvalitu života. Keď ku vám takýto pacient príde a vy teda hľadáte, že kde ten problém je a čo sa tam deje, tak ako dlho možno trvá, kým ten problém vyriešite? Vy viete robiť aj také v úvodzovkách zázraky na počkanie, že urobíte jeden zákrok a je dobre? Tak. Alebo ako dlho možno trvá, kým sa vyrieši problém? Diagnostickú blokádu dá sa spraviť rýchlo. To znamená, že tie ľudia, pokiaľ
je to tá príčina. Tí ľudia sú bez bolesti v tom prípade, áno. A samozrejme, potom treba spraviť terapeutickú blokádu, pretože po diagnostickej blokáde ten účinok nie je až taký dlhý. Mm-hmm. Čiže vy to viete ako keby vyblokovať na mieste, že rýchlom tomu človeku pomôcť a potom dlhodobejšie sa to rieši teda touto terapeutickou blokádou. Áno, mm-hmm. Terapeutickou radiofrekvenčnou abláciou závisí to. Taký príklad je napríklad postherpetické bolesti, čiže bolesti po pasovom opare v tvarovej oblasti. Môžu byť aj vo vetve trojchladného nervu, ale môžu byť v iných hlavových nervách a potom to boli. Čiže u týchto pacientov tá bolesť vzniká tam, ale riešime ju obvykle najprv konzervatívnou liežbou, ale potom môžeme riešiť už to intervenčnou algeziologickou terapiou, to znamená blokádou sympatikového nervového systému. A to sa robí ganglion stellatum, čiže v oblasti krku, v tom mieste, úplne niekde inde, kde sú problémy. Mm-hmm. Čiže toto je jeden z tých prípadov, kedy proste je ten zdroj bolesti inde, než pacient tú bolesť cíti. Je zaujímavé, že teda sú ľudia, ktorí majú pásový opar skutočne na tvári. Veľmi nebezpečné je na rohovke, lebo tam môže dojsť poškodenie rohovky a ten človek oslepne. Musí ísť na transplantáciu rohovky potom. Toto, čo ste povedali v podstate, že hľada sa tá príčina, ono to vyzerá ako detektívka, že ono to asi nie je úplne niekedy jednoduché to zistiť, že čo tomu pacientovi je a čo ho na tej tvári bolí. Spomínate si na nejaký prípad, ktorý bol taký, že zložitý a nakoniec ste na to prišli? No, mnoho z tých prípadov je veľmi zaujímavé, bo majú pacienti práve bolesti tváre, veľmi často sa nemyslí, ani kolegovia nemyslia, že bolesti vychádzajú napríklad práve z ožubacieho svalstva. Mm-hmm. Niekto má bolesti v tej oblasti a pomáhajú práve potom, aplikácia botoxu pomáha veľmi tým ľuďom, ale zaujímavé sú aj bolesti, ktoré vychádzajú aj z trojkladného nervu. Mm-hmm. Tie bolesti nevždy môžu byť primárne, sekundárne. Nevždy je to také jednoduché zistiť. Veľmi často, bohužiaľ, môže sa stať, že pacient príde a povie, bolia ma zuby. Mm-hmm. A teraz sa ide trhať. Áno, žiaľ. Mm-hmm. Lebo nejaký nález tam môže byť. Jasné. No ale príde sa na to, že nič, že to stále bolí a potom ten pacient príde ku mne a zistujeme, čo je príčinou. Či trojkladný nerv, či glosofaringálny nerv, lebo aj to môže boleť, či môže byť aj poškodený nervus linguali, či jazykový nerv, lebo môže sa stať. Uh-huh. Čiže aj v jazykový nerv sa môže poškodiť. Áno. Čiže a to je potom detektívka. Potom treba to zistiť presne príčinu, ktorá to je, v ktorom mieste je a snažiť sa takýmto spôsobom pomôcť tomu pacientovi. To, pamätám si presne toho pacienta, ktorého zistili sme potom, že práve jazykový nerv je poškodený nejakým spôsobom a treba to riešiť. Spolupracujete, dajme tomu, pritom aj s inými odborníkmi? Jasne. Je to tak, že ku vám ľudia prichádzajú ku vám na kliniku, teda už po tom, čo ich všetci odborníci im povedali, že toto nie je ono a čo sme si mysleli, vás to boli ďalej a potom teda prídu ku vám na pain klinik. Ale ako to je? Spolupracujete teda aj s inými odborníkmi? Ak si spomeniete, profesor Javorka, ktorý bol ministrom zdravotníctva, bol zubár. Jednak nám ako algeziologom pomohol v tom, že by sa odbor algeziológia emancipoval, lebo vtedy, keď bol ministrom, nebol vôbec odbor, ešte nebola špecializácia, to boli 90. roky. A on hovorí, že on bude veľmi rád, pokiaľ bude môcť tých pacientov, ktorí majú takéto problémy v oblasti práve trojkladného nervu alebo bruxizmu, keď bude môcť posielať potom už špecialistov. Čiže a priori spolupracujeme so zubnými lekármi, lebo tí prichádzajú a tí vidia, v akom stave sú tie zuby. Keď sú obrusené, dlahy nepomáhajú, ten pacient má stále ťažkosti, tak nejakým spôsobom to treba riešiť. Nemajú čas píchať botox, zistiovať, ako to je. To znamená, že tí pacientov posielajú k nám. To je prvé. Ďalej, samozrejme, teda je potrebná spolupráca s psychológmi. Jednoznačne. Je potrebná spolupráca aj s ORL lekármi. Jednoznačne zase pre vzhľadom na tie bolesti, ktoré sú.
Takže to je, čiže je to veľmi taký multiodborová spolupráca. Multidisciplinárny prístup. Dá sa povedať možno, že tie bolesti v oblasti tváre, ktoré, s ktorými teda ľudia za vami prichádzajú a ktoré sú naozaj často naozaj pre nich limitujúce a veľmi, veľmi im ten život zhoršujú, že sa už dnes dá aspoň väčšina z nich vyriešiť, alebo všetky? Dá sa väčšina z nich vyriešiť. Ako príklad, radiofrekvenčná ablácia nie je žiadna novinka. Áno, to je veľmi to dlho používa. Už, to sa používa. V rôznych oblastiach medicíny, áno, aj dokonca aj estetickej medicíny. Presne tak, ale používa sa pri práve ošetrení trojuholníkového nervu už veľmi dlho. Uh-huh. Čiže darilo sa to, v minulosti sa to darilo, nechce sa tomu nejako veľmi venovať, niekto, každý z lekárov mal svoju oblasť a to je taká oblasť, že treba sa s tým pohrať a treba potom sa o toho pacienta aj postarať. Mm-hmm. Väčšina z týchto problémov, ktoré majú pacienti v oblasti tváre, dá sa riešiť. Ja nehovorím, každá bolesť dá sa liečiť. Mm-hmm. Nie každá dá sa vyliečiť. Mm-hmm. Bohužiaľ, to znamená, že to je takisto ako s vysokým krvným tlakom. Dá sa liečiť, vyliečiť vysoký krvný tlak sa nedá takýmto spôsobom. V zmysle tak, že ten pacient už nebude musieť užívať žiadne lieky. A presne nič, tak, áno. Bohužiaľ nie. To znamená, že v prípade chronickej bolesti je to presne ten istý problém. Vieme pomôcť pacientom, vieme ich liečiť, bohužiaľ veľmi často musia užívať lieky. Keď sú nejaké organické poškodenia takéhoto charakteru, že nedajú sa ovplyvniť či už intervenčne, či operačne, ten pacient musí užívať dlhodobé lieky. Mm-hmm. Nedá sa iným spôsobom riešiť. Ale zase na druhej strane je možno dobrá správa, že naozaj existujú tieto zákroky, ktoré dajme tomu tým ľuďom uľavia nárok na nejaké obdobie pri niektorých tých typoch tých bolestí a skutočne ich vedia im teda naozaj v krátkom čase významne zlepšiť ten život na pomerne dlhé obdobie. Jednoznačne. Čiže u vás tej algeziológie je to také, že aj malé víťazstva sú víťazstva. Sú, no viete, aj keď neznižíme na 100%, ale keď sa zniží o 75%, 80%, tak to znamená pre toho pacienta normálny život. Pacienti mi hovoria veľmi často, to nie je tvárovej bolesti a tvárovej oblasti, že oni sa vyspali prvýkrát po 5 rokoch. Mm. Že sme začínali, v podstate chodili mi pacienti, ktorí mali bolesti 30 rokov. To je neuveriteľné. No, to si človek ani nevie predstaviť, no, naozaj, to, že vás 30 rokov niečo bolo. A ktoré sme vedeli vyriešiť. Mm-hmm. Minimálne riešiť, minimálne liečiť. Vyliečiť je naša snaha, samozrejme, v niektorých prípadoch sa nedá. Mm-hmm. Ale každopádne je v podstate neuveriteľné, že čo dnes už algeziológia dokáže. Že skutočne s tými bolestiami sa dá pracovať a že naozaj to, čo ľudí trápilo, možno ako ste povedali, dlhé roky, že viete vyriešiť alebo viete to minimálne zmierniť tak, aby ten človek mohol fungovať. Presne tak, ako hovoríte. Bolesť je taký vnem, na ktorý nevieme si zvyknúť. Ani receptory, ktoré majú, nevedia byť otupené po istom čase. Na tlak vieme si zvyknúť. Áno, ten tlak sme schopní tolerovať. Ale bolesť nie, žiaľ. Aj na teplotu. Na teplotu náš organizmus vie si zvyknúť na zvýšenú teplotu. Termoreceptory sú také, že napríklad je žaby. Poviem, že žabu, keď dáte do studenej vody a budete zohrievať tú vodu, tak ona nevyskočí z hrnca. Ona sa tam uvarí, áno? Ešte keby ste ho hodili do vrelej vody, tak zdrhne okamžite. Uh-huh. Bude sa snažiť minimálne. A to je všetko ten nárast, aký je skokový nárast. A v prípade bolesti to neplatí. Uh-huh. Bohužiaľ, stále boli. Boli stále. Potom dochádza aj k psychickým zmenám, bohužiaľ, zmenám správania, to je ďalšie. Bolesť je spojená aj s depresiou, to znamená, že keď niekto má depresívne ládenie, tak bolesť zhoršuje to depresívne ládenie, zase depresívne ládenie zhoršuje vnímanie bolesti. Čiže je to začarovaný kruh. Bohužiaľ, začarovaný kruh. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavé informácie. My sme sa dnes rozprávali s pánom doktorom Ireneušom Převlodským z Pain Clinic, ktorý sa zaoberá bolesťou. Je teda algeziológ a rozprávali sme sa o bolestiach tváre. Veľmi pekne vám ďakujem, pán doktor, za návštevu. Ďakujem pekne za pozvanie.